Dobre. Čiže ideme do mesiaca, október bude mesiac veľkých mien, veľkých rozhodnutí. Ja zvolám na 7. októbra do Bratislavy do NTCčka 4000 ľudí. Idem robiť veľkú akciu, akože úcta k starším a to bude veľký politický výskum. Zo všetkých si potom povieme, že čo ako. A ja medzi tým teda budem využívať tú pôdu parlamentu. Zajtra idem večer do Prima CNN, živý vstup a polhodinový, k tomuto, čo sa do tlačovku v toho voliča. 11 českých výstupov bolo perfektne. Sú české médiá, to 11 veľkých príspevkov v Blesku, na tomto bol na Nove, na Českej televízii, bolo to asi 3 alebo 4 novinách, ako super to A zobrali. vy robíte dneska výbornú politiku, to vidieť na tých percentách a A zajtra to rozdám si, lebo ja som tam chcel ísť naživo, ale je problém stále s tým cestovaním. Tak budem v kancelárii sedieť, ale bude obraz, normálne pôjdem na akože priamy prenos zo Slovenska a máme pol hodinu len o tomto ničom inom, tak budem ako nadávať a povedať, že len si dajte v Čechách pozor, aby ste nezvolili a to, lebo toto máme vedieť v Českej republike.